Cassie. Bravo, máš zelený. Priatelia, natáčam. Marek, má zelený padá, nie? Kde je toto? To je Braňo. Braňo a Rozália. Hej. Naozaj je dosť nízko, ty tu dosť. No. Rozalinda, kde si? Pánečky. Ja som letil dosť, máš tak daleko bližší. Braňo je tu, Rozalinda je pravdu. Ty ona ide nad lesom, to nie je moc bezpečné. Keď ideš proti vedru, ťa to vynáša? No, viac? Tu je spadaš, ale občas sa dvíhne, keď fúkne silnú. Ja by akú sa vyjala. Ty si mohla aj sama, že si fúkneš do padáku. A my nemáme... Ale nemáme spíš. A není tam pripli na spodu, lebo auto má pripli na spodu. A ste skúšali speed? Nie. To je Braňo hore? Áno. Ten si to vychutnáva ako inak. A on povedal, na stretie auto povaliť, že mu na tej auto? Na stretie auto, hnedého sme mali, a potom vybrali na balíky. Ja to je folklórik. Priateľe, toto vám posielam potom. Sa budete šúľa doma. Ale Zdeno, vy to radšej nepošľame. On by len bol nadšený. Ja som vám hovoril, že Duben to istý, tam sú adrenalinové kolotoče. Tam by ste sa vyšantili. To čo robí? Amatér. Pekne, čo on stojí. Super. Ale oni tie pristátia, tí Češi mali trošku také technickejšie, jak my. Som ich sledoval, oni sa tak nejak aj pozrú na ten padák. No, tak sa nejak skrížia. Skrížia, no a potom si ho namotajú. No, to je to také prepracovanejšie. To jediné asi majú lepšie zmaknuté, ale... Balenie padákov, katastrofa, no jak ste hovorili štarty, na druhú katastrofa. Pristátia. Také viac kontrolované, vieš. Že pekne sa aj pozeráš na ten padák, jak ti ide. A ťaháš viac menej, wow. Wow, čo sa deje? Dobre, super. Snáď. Ešte to musí rozdýchať. Takže nebudú šupol na zemom padal. Pravý on sa toho nebojí, lebo
No čo? A to už ste všetci? Ne. Ešte Marek. A kde je Marek? Ja neviem. Bože, bože. Tak Bráňo, to už je vyšší level. Ten za chvíľu pôjde na tej vetríske. My hovorte, že dneska nie je silnejší vietor. Nie, o dosť. O dosť silnejší. Aj. Čakáme na Mareka.